práve paralelná polis vypublikovala článok, ktorom rieši, že Sektek odmietol prezentovať svoju prednášku v pôvodnej forme, navrhol nejaké úpravy. Je to pravda? Áno. V princípe oni vyslovene vyjadrili obavy z toho, že na tej konferencie je veľa úradníkov zo štátu, štátnych úradníkov ako speakerov, tak zrejme aj nejakých účastníkov, a tá prednáška prišla tak trošku hardcore, akože taká, že ja si myslím, že taká nie je, to je bežným spôsobom vyjadrovania, ale im prišla jednoducho, že príliš drsná a málo gentlemanská, možno tak by som to nazval, a tak jednoducho mi poslali výhrady, ktoré sa týkali toho, ako upraviť tú prednášku tak, aby ju bežný slovenský štátny úradník zvládol, dalo by sa povedať. Môžeš dať nejaký ako konkrétny príklad? Alebo naznačiť, môžem, čo môžem, asi... Môžem, pôvodné. Napríklad, napríklad taká vec, že by som nemal kritizovať štát za to, že nespravil niektoré veci, za ktorého vyslovene kritizujem. Konkrétna situácia je napríklad to, že keď bol únik teraz tých citlivých informácií o polohe, o adresách prvých 300 pozitívnych COVID pacientov, tak ja som napísal, že to uniklo zo štátneho webu, alebo povedal som, že to bolo zo štátu, a oni mi tvrdili, že za tým vlastne boli nejakí developeri, ale príde mňa to vôbec nezaujíma, pretože to bolo na tom štátnom webe. Áno, že ak to uniklo nejakým developerom, tak je to problém štátu, nie tých developerov, že to celé zlo zmanéžoval. A to je napríklad jeden príklad. Druhý príklad bol napríklad taký, že mali výhrady k tomu, že ja som tam popísal, že na Slovensku je zákaz anonymných SIM kariet, a pritom neexistuje nejaká relevantná štúdia, ktorá by hovorila o tom, že v krajine, kde je povinná registrácia SIM kariet na meno, tak to objasňuje viac vyriešených prípadov. A poslal som, priamo prezentácii som mal linku na tú nemeckú štúdiu, ktorá je asociácia mobilných operátorov, a tvrdí, že neexistuje takáto korelácia. A oni mi napísali, že tú linku proste treba vyhodiť, lebo takých opačných štúdie, ktoré tvrdia opak, je veľa, a nenašli ani jednu. Tej špeciálne som od nich chcel, čo im pošla nejakú inú štúdiu. Potom sa mi nepačilo, že čínska diktatúra, hej, že je to vec, podľa ktorej tá prednáška je zbytočne hyperbolizovaná. Tak ja viem, že sa to ťažko počúva, že sme v digitálnej totalite, ale tak je. Áno, že keď si každý vlastne človek, ktorý sa pozrie tú moju prednášku, detailne naštuduje a všetky tie prvky, ktoré sú v tej prednáške, totalitné prvky v tej prednáške, tak pochopí, že základné kamene na vybudovanie digitálnej totality tam máme a je tam tá možnosť zneužitia. Takže tá hyperbolizácia mi nepríde vôbec nejaká relevantná, a hlavne špeciálne teraz, keď pred pár dňami sme spustili povinnú špehovaciu aplikáciu pre všetkých ľudí, ktorí sa snažia vyhnúť štátnej karanténe čínskeho typu. Áno, takto by to robili Číňania, podľa mňa. Presne takto. Áno, že by všetkých donútili nainštalovať si aplikáciu, ktorí nechcú ísť do štátnej karantény, a opakovane im by skenovali tvár, zisťovali GPS koordináty a tak ďalej. Áno, že táto aplikácia je krásna ukážka toho, že nejde o hyperbolizáciu, ale že to je skutočne vážna situácia. Ja sa ešte k tej aplikácii vrátim, lebo ja som ju inštaloval. Len sa spýtam, nestalo sa ti to už ako v minulosti, ako pokiaľ máš, akože ty si špecificky akože svojím spôsobom, ako čo sa týka prednášok, ale nestalo sa ti v minulosti už, že ti niekto prednášku akože naznačil, že by si mal používať iné termíny, alebo že či to nie je bežné ako v tej komunite, že keď niekto od teba chce prednášku, tak
či by si zmenil hlavne, to? Hlavne, keď niekto odo mňa chce nejakú prednášku, tak ma tam chce, aby som povedal svoje myšlienky a čo si myslím, odprezentoval nejaké konkrétne veci a pokým sa mu nepáčim nejakým spôsobom, tak hlavne ma nikdy nepozýva. A to, že by mi kecali do prezentácie, tak to je podľa mňa nejaký disrespekt k samotnému speakerovi, k samotnému prednášajúcemu. A takže sa to nestalo ešte? Nikdy sa mi to nestalo. A to som mal prednášky, fakt na veľa rôznych kontinentov, nie štátov, ale rôznych kontinentov a nestalo sa mi to ešte. A, takže ma to prekvapilo a bol som z toho tak demotivovaný, že som jednoducho napísal organizátorom sekte konferencie, že jednoducho je to pod môj úroveň, jednoducho som to poprosil tú prednášku stiahnuť. Teraz, že či sa dokážeš vcítiť aj do ich kože, lebo ty si organizátor Hacker Congress Paralelnápolis. To je konferencia zameraná na slobodu, bezpečnosť a tak ďalej. Ty ako z pozície organizátora to tiež nevnímaš tak, že by si tú prednášku mal upraviť? Ako ja napríklad, ja som jeden z hlavných organizátorov kongresu, organizujeme to 6. rokom teraz a absolútne je pre mňa nepredstaviteľné, že by som zasahoval do akékoľvek prednášky, akýchkoľvek prednášajúcich, čo sa týka forme, čo sa týka obsahu. A mali sme tu od radikálnych proste ľavičiarov po radikálnych anarchistov fakt pestrú skupinu prednášok a je to forma ich prejavu. A ja to rešpektujem, podľa mňa. Tí ľudia sú autentickí a treba to jednoducho rešpektovať. Ako, chápem, že existujú konferencie, ktoré toto nerešpektujú a ktoré chcú zapôsobiť a nechcú z toho bežného komfortu alebo z tej komfortnej zóny nejakým spôsobom vyhadzovať tých svojich účastníkov, ale to je potom konferencia, kde nemám čo robiť. Jasné. Ja sa teraz vrátim ešte k tej karanténe. Ja som to teraz inštaloval v podstate mojej mame, ktorá je v Nemecku. Má 60 rokov a ako mne, ako aj ťakovi to trvalo, ceca, než som sa prelúskal vôbec tým, ako to funguje, asi 3 hodiny. Následne som sa dozvedel, že vlastne to chce sken tváre. Ty tušíš, aké údaje sa tam spracovávajú? Lebo ja narážam na to, že teraz zakázali zber, spracovanie údajov zakázal priamo ústavný súd od mobilných operátorov. A že či si myslíš, že je tam spracovaných viac údajov v tej e-karanténe a že či je to vôbec nutné ako? Že či to nie je nejaká akože výnimka vo svete, alebo je to zase alebo je to normálne, aby sa to vo viac štátoch. Na to, aby si mohol používať tú e-karanténa aplikáciu, tak ťa donútia podpísať nejaký formulár, kde prakticky dobrovoľne, kvázi, že dobrovoľne súhlasí so všetkými informáciami, ktoré o tebe zbierajú. Takto, ja to dám asi na rovinu, že ona default, tá normálna situácia je, že ideš do tej štátnej karantény. A oni to obišli tým, že môžeš sa vyhnúť štátnej karanténe, ak písomne súhlasíš s domácou karanténou a so všetkými tými podmienkami. Takže oni to vlastne tak ako trošku otočili, že ak nechceš, tak ak nechceš ísť do štátnej, tak musíš súhlasiť s tými podmienkami. Tak kľudne pokračujem. Ale to je tak, podľa mňa je to taká Sofína voľba, si myslím, pretože tá aplikácia je používaná pod nátlakom hrozby štátnej karantény. A štátna karanténa je tak zlá, že ľudia boli ochotní kempovať na hraniciach niekoľko dní, aby si získali apko a nešli do tej štátnej karantény. Áno, takže to, že nejakí ľudia sa boja ísť do tej karantény alebo to pokladajú za dehonestujúce, znamená, že tá štátna karanténa je reálne hrozba. A keď druhá voľba je povinná aplikácia, ktorú nemôžem odinštalovať, nemôžem si zapnúť airplane režim a nemôžem vypnúť, tak je to podľa mňa určite istá forma nátlaku a používanie tej aplikácie ja osobne nepokladám za dobrovoľné. Prepáč.
ešte otázka, aby sme sa vrátili k tej pôvodnej. Bola tam téma, že či tá aplikácia sa vyskytuje v iných štátoch a že či je normálna a že aké údaje spracová, že či ich spracová viac alebo menej. Veľmi podobná aplikácia je v Poľsku, takže vlastne Slovensko sa rozhodlo ísť tým poľským smerom v konkrétne tejto oblasti a ešte v jednej krajine, ktorú si nespomeniem, ale drvia väčšina európskych civilizovaných krajín, by som to nazval, nepoužíva a nemá zavedenú ani štátnu karanténu, ani podobnú špehovaciu aplikáciu, ako je karanténa. Takže je to minoritná záležitosť, áno? Nie je to default ani náhodou. A tých údajov teda v porovnaní s tým predchádzajúcim spracovajú viac alebo menej, myslíš? Voči tým zberom mobilných dát. Si myslím, akože, čo som to študoval, tak tá poľská verzia spracováva približne také isté informácie ako tá slovenská verzia. Rozdiel je v tom, že tá poľská aplikácia je do nejakej miery proprietárna, nie je open source. Tá slovenská je pozitívna vec, jasno v tom, že tá špehovacia aplikácia na Slovensku je open source a dbali o transparentnosť tých zdrojových kódov. Hej, takto, aby som sa vyjadril ešte presnejšie, takže či je rozdiel v počte množstve údajov spracovaných od tých mobilných operátorov, ktorý bol vlastne tento akt zrušený ústavným súdom a hneď potom vlastne prišla e-karanténa, ktorá spracováva zase nejaké údaje? Áno, rozdiel je podľa mňa v tom, že v tomto prípade nie je nutné nikoho nútiť poskytovať informácie, lebo v tom prvom prípade vlastne tá legislatíva nútila mobilných operátorov kooperovať vlastne s úradom verejného zdravia a poskytovať mu tie informácie. A to nápadnutie bolo to, že to bolo neprimeraného rozsahu a neboli tam nejaké ohraničujúce podmienky a tak ďalej. Ale v prípade tej mobilnej aplikácie je to trošku iné, pretože všetkým tým k tomu špehovaniu toho samotného užívateľa dochádza vlastne dobrovoľne z jeho strany tým, že používa tú aplikáciu, má zapnutý mobilný telefón a tak ďalej. Tam tá tretia strana nevstupuje do toho. Áno, to znamená, že jeho telefón, kde má tú aplikáciu, tak posiela GPS koordináty, kde sa ten človek nachádza, jeho telefón a robí face recognition a automaticky niekoľkokrát dodne skenuje jeho tvár a tak ďalej. Takže v tomto je podľa mňa ten rozdiel, že tam nevstupuje tá tretia strana a tým pádom oni môžu argumentovať, že to špehovanie je de facto dobrovoľné zo strany toho užívateľa a tým pádom nech dochádza k žiadnemu porušeniu zákona. Ale ako som hovoril, to nie je to dobrovoľné, lebo ako som hovoril, tú aplikáciu ľudia používajú pod hrozbom štátnej karantény. Možno by som uvedol ako prípad, že existuje časť Nemecka, ktorá sa volá, že Dolné Sasko, kde bol teraz také celkom prelomové súdne rozhodnutie, ktoré hovorilo o tom, že keď akýkoľvek Nemci prídu do Dolného Saska zo zahraničia, tak plošne ich zatvárať do karantény, a to je jedno, či je štátna alebo domáca, je protiústavné, je nelegálne. Áno, to znamená, že my nemôžeme akože plošne teraz všetkých repatriantov, čo je také negatívne slovenské slovo momentálne, zatvárať do karantény. A toto rozhodol vlastne nemecký súd, takže ja vôbec nechápem, ako rozhodnutie nejakého európskeho súdu môže byť v úplnom kontraste s rozhodnutím nejakého úplne iného európskeho súdu, že tie pohľady sú úplne odlišné. Áno, opačné. Asi takto prezentujú autonómiu, že môžu rozhodovať. Každopádne, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Link na článok aj s prednáškou, ktorá nebude prebiehať na konferencii SecTech, je zverejnená pod videom. A Pavol, ďakujem ti za tvoj čas a držím teda veľa šťastia prajem. Ďakujem za pozvanie. Maj sa, ahoj. Ahoj, ahoj.
Thank you.